Crash Saga. Áno, vidíte, že sa mi vybíja. To bude také rýchle. Tak ideme hrať. Od prvého levelu. To je taká inakšia hra. A ideme hrať, ja viem, poznám to. Už to hrával. Jaj. Kto má rád tutoriály? Veď nikto. Tak. So easy. No, chulinke. No, dajte mi už dvojku, dajte mi dvojku. Ne! Tak, a ja viem, špeciálny cukrík, teraz ho dáme takto. Tak. Takže ak to bude trochu nudnejšie, tak mi to prepáčte. Vlastne nejde, čo mám robiť, tak si zbudám, že natočím video. Pripáči, že moc nevydávam videa. To je preto, lebo mám školu. Chodím do školy, nebojte sa. Takže som trochu rozumný. No tak. Tak, to je veľmi ľahké. To spojíme. Ozaj, toto. Veľmi ľahké. Tak sem pôjdem, to bude prvých 5 levelov rýchlych. Myslel som, že čo najrýchlejšie. Preskočiť. Tak, snažíme sa čo najrýchlejšie. Viem, že toho tu je veľa a že si toho moc nevšímam. Tak. Takže ak sa nám táto hra nepáči, keď kľudne dislike, pochopím to, že to nie je zrovna najzabavnejšia hra zo všetkých. Ale je to proste hra. Teraz sa natáčam v prístavbe, ako my voláme. Ešte 3 ťahy. Fúha. A to má získať jednu hviezdičku dovtedy. Super, mám aspoň jednu. Ajaj. To už. No ideme rýchlo. Preskočiť. Uchvatné. Komu táto hra vypadá byť dobrá, tak sa to môžete normálne stiahnuť. Candy Crush Saga. Áno, toto je ďalší random play vlastne. Zničíme všetko. Super, tých červených tu je ale veľa. Verem už späť. Tak, a ideme takto. Je to sa zábavná hra, keď nemáte čo robiť. To bolo ľahké. Rýchlo hrať. Co tu? Točiť. A to znamená nabíjačku a teraz si dáme Nechceme tu modré. Teďko som medol, áno.
No? Nie. A príde, keď budem. Dobre. To sa máte, moja babina. Tak. Za posledný električný sa zahráme. Kratšie videjko. Tak. Chcem to povedať vtedy kratšie videjko a teraz musím... tu. Ja nie tu. Tak, dobre. Tuto. Dobre, 2 hviezdičky. Tuto to vidí. Tam si to videl vtedy. Takto ma nájdete pod týmto menom nahrať. Chápete to? Toto je hra o sladkostiach. A želatina nie je podľa nich sladkosť. Mám plná ústa. Čo ste váci?